Pekný dobrý deň všetkým televíznym divákom, všetkým deťom tejto planety. Presne tak, pretože deti rovná sa naša budúcnosť. Deti musíme my dospelí chrániť a určite ich chráni náš hosť, ktorý je, myslím, že druhýkrát u nás. Ja to tak hovorím, že hosť. Dagmar Sabo, vítaj medzi nami. Ahojte. Ahoj. Pozdravujem všetkých divákov, ktorí sa na nás pozerajú a prajem krásny deň, slnečný. Slnečný, hej? Tak ty si také slnečko, všetko žlté. Ešte chcela aj žlté pero, ale som ju teda upokojila, že stačí toto čierne. Tak, Dagmar, začneme tým 11-mesačným dieťatkom. Táto správa prebehla asi 2 týždne dozadu. Presne ako som povedala, veľa ľudí chce dať ruky od toho preč, nechce to počuť ani vidieť, lebo mňa sa to netýka, moje deti si idem chrániť. Nechceme vidieť ani choré deti, nechceme vidieť niečo, čo nám nerobí dobre. Vieš o tomto prípade niečo viac? Iba z médií viem, len k tomu prípadu by som povedala, že veľmi veľa detí sú obchodovateľné. Teším sa, že aspoň jeden prípad sa našiel, ktorý prepukol a o ktorom sa hovorí verejne, že deti sa unášajú alebo prenášajú za účelom orgány darovať. Len sa treba zamyslieť, že aké je to dieťa. Či je naozaj z rodiny, alebo je to z tej Ukrajiny, kde tie deti boli ako náhradné matky, maternice, kde sa tie deti narodia a potom idú ďalej. Ako to vlastne funguje, tie náhradné matky? Tam ide len o to, že nejaká žena, ktorá dostane nejakú finančnú odmenu, vieš aj teda o akú Viem jeden odmenu konkrétny prípad, finančnú odmenu neviem, lebo to agentúry, ktoré tieto sprostredkovávajú, nedajú. To sú že agentúry? Akože na svete sú agentúry, ktoré sa týmto zaoberajú, alebo neziskové organizácie, to ja neviem, ale je, kde proste to beží. Dostala som sa k jednému materiálu, kde som bola na jednom seminári a tam nám prednášal, že ako by sme riešili prípad, len takto teoreticky, kde matka kvôli tomu, aby nestratila postavu a pozíciu v práci, tak sa rozhodla, aby jej odobrali vajíčko. Otec poskytol spermiu a dohodli sa, že náhradná matka dieťa vynosí za finančnú odmenu. Som myslela, že to len vo filmoch. Nie, to sú skutočnosti. Riešilo to Najvyšší súd, ako v Bruseli to riešili už. Tento prípad. S tým, že všetko super, zaplatili matke, matka mala postarané o 2 deti, ktoré už mala a mala problém ich vychovať. Išlo od high-school. V tomto prípade po tom roku všetkého, jak už aj dieťatko sa narodilo, ohlásili rodičov, tak si príďte prevziať dieťa a rodičia sa rozviedli medzi tým. Matka dieťa nechce, biologický otec takisto. Teraz čo s dieťaťom? Matka, ktorá porodila, nemala financie, aby sa mohla starať o to dieťa. A teraz čo by sme urobili? No. Sme tu traja. Ako rozhodne súd, kam dá to dieťa? Dieťa má biologických rodičov, oni ho nechcú. A matka, ktorá vynosila dieťa, je naviazané. Ako to vyriešiť? Ja neviem. Do domova? Dať do tej krajiny, skade bola objednávka? Kam? No, dieťa ostalo vo vzduchu. Hej? Len tam súdca zavolal si ako na súdne pojednávania obidvoch tých rodičov, čo dali ako spermiu a vajíčko, že sú biologickí rodičia a musia nejako to riešiť. Matka tá sa ani súdov nezúčastňovala, ju to nezaujímalo. A ten otec je finančne akože veľmi na tom dobre, tak požiadal tú náhradnú maternicu, aby bola tak dobrá a sa starala o dieťa aj to jeho a on financoval, aj financuje ďalej všetky 3 deti. Čiže tento prípad skončil krásne. Hej? Lebo ten otec aspoň trošku uvažoval ľudskosť. Ja hovorím, že ľudia strácajú ľudskosť. Úplne mizne. Ja by som nedokázala svoje vajíčko dať nikomu, darovať, aby som nevedela, čo s tým dieťaťom sa deje. A hlavne, aby si
Až sa mi zle rozpráva, lebo ja som teda vynosila 3 deti a je to najkrajšie, čo môže žena v podstate mať a istým spôsobom je ľúto ženy, ktoré nemôžu mať deti a nemajú inú možnosť, ako buď si teda adoptovať dieťa. Úplne im rozumiem, lebo... Ja som proti adopciám, keď by sme šli do tej témy. Ak sa teda stane, a vysvetlím potom, že prečo. Jasne vysvetlí, ak sa stane to, že dieťa stratí oboch rodičov, zostane samé, tak potom možno, že zvážovať tú adopciu. Pracovala som v rámci fakulty tuto v Bratislave, v detskom domove a tie deti naozaj bažia potom ísť do nejakej rodiny, byť súčasťou nejakého rodinného komplexu, byť súčasťou rodiny, aj keď teda náhradnej rodiny, kde je mama, kde je otec a kde aspoň nahradia také tie zdravé korene, ale choré pre mňa je to, že žena si nechce pokaziť postavu. Je to fakt chore v dnešnej dobe umelých figurín, tých, jak sa volajú, tí, čo sa prezliekajú? Transsexuáli, myslíš? Áno, ale áno, to som teda, som rada, že si nepamätám. To ani neviem, o čom hovoríte. Vieš čo, buď rada, že si ani neviem. Toto si dneska budeme musieť všetko prebrať. Máte tu aj mňa pri vysielaní a ja som na toto extrémne alergický, ty si extrémne citlivá na tieto veci a ty si odborník cez to, o čom sa ideme baviť, ale je možné vôbec tento problém napríklad riešiť, toto si ľudia neuvedomujú, riešiť bez toho, že by sme dali všetky premenné na stôl, povedali si, aká je pravda, lebo oni, už aj tí, ktorí by boli ochotní tieto veci pomáhať meniť, tak oni si, dneska je taký úzus pseudoezoterický, mňa z toho ide šľak trafiť, že nehovorte mi zlé veci. Áno. Jak do rici nemám povedať zlé veci, keď to sprítomňuje pravdu. Vy sa neodrazíte nikdy od základnej čiary racionálneho uvažovania, pokiaľ si nedáte všetky premenné na stôl. Jednoducho sú tu tieto veci, sú tu deti, ktoré sa predávajú na orgány, rozpárajú sa, zoberú sa orgány, alebo sa použijú na pedofíliu. Zobuďme sa konečne a bohužiaľ je to pravda. Nové normy, cez ktoré sa nesmie prechádzať. Je to pravda. A teraz ti vysvetlím, že len z anglického pohľadu, lebo tam žijem, tam riešim tieto prípady, neodsudzujem nikoho, neposudzujem, len môj názor. Dobre? Aby som zase niekto nezobral si, že ja som niečo si vymyslela a teraz idem tvrdo po niečom. Problém je, že v tej západnej Európe sú súkromné sociálne služby, ktoré sú kurátori a chodia na súd a na ich základe súd rozhoduje. Vezmi si, že príde na kontrolu k tebe domov, alebo dieťa spadne, konkrétny prípad, spadlo doma, 9-mesačné dieťa, obidve deti odobrali. Návrat k rodičom je nemysliteľný. Pretože tam sociálka uznala, že asi dieťa treba odobrať. Musia, lebo chránia, lebo to dieťa sa nemuselo samo zraniť, ale nemali dôkaz žiaden. Chránia najlepší záujem dieťaťa. Oni zoberú to dieťa zo zdravej rodiny. Zo zdravej rodiny, lebo si tak funkčné, lebo si niečo vymyslia, to, čo sme spomínali minule, čo ľudia nerozumeli tomu a nechceli veriť, že to tak naozaj je, že donesiete dieťa raz neskôr na vyučovanie a už ste v tej podmienke, že vám môžu odobrať. Je tam čierny bodík, 2., 3., 4. Stáva sa aj na tom, že nahlasíš dieťa, že potrebuje ošetrenie. 1, 2, 3 krát neprídeš, lebo decku sa zlepšil stav zdravotný a príde nejaký problém a tam 1, 2, 3, oni to spoja a už rodič je zlý, pretože neplní si rodičovské povinnosti. Ale sú tieto isté kritéria aj pre anglických rodičov, alebo je to len pre rodičov z iných krajín, ktorí tam žijú? Vieš, ja som vytiahla jeden taký papier, lebo dosť veľa ľudí hovorí, že v Británii odoberajú iba rómske deti. Ja za všetkými Rómmi v Anglicku, ktorí pracujú a sú tam, stojím. Sú to slušní Rómovia, ktorí slušne žijú, sa začlenili. Tam sa dá žiť bez práce? Nedá. Čiže to je tá otázka, nedá. Ja som v Anglicku bol 4,5 roka
Nedá. A viem, že sa tam nedá prežiť bez práce na nejakých sociálnych výhodách, tak ako napríklad u nás. Dá sa, migrantov. ale žiješ na tej najnižšej úrovni. No, čiže tí Rómovia, o ktorých ty rozprávaš, sú pracovne schopní, pracovití ľudia, ktorí chodia do práce, preto teda Peťa túto poznámku Tu nás si dal. pozrime, toto sú bielým ľuďom, čo odoberajú deti, aby bolo jasné. Potom sú čierni, to sú tie nižšie farebne, a toto tu dole, to modré, to mizivé percento, sú iné etnické, to znamená, že tam sú aj tí naši Romovia. To je stiahnuté, ktoré je verejne na anglickej stránke, štatisticky. Dôležité je to, čo si poznamenala, dobre, to asi stačí, že v podstate tieto sociálky sú súkromné spoločnosti. Súkromné. Tam ani netreba, aby mal teda adekvátne vzdelanie pracovník, ktorý tam pracuje. Záleží na tom programe, aký majú. Ja som si urobila školu v Anglicku, alebo kurz, ktorý trvá, dajme tomu, týždeň, asi sociálny pracovník. Teda z tohto pohľadu môžeme povedať, že na Slovensku sme na tom lepšie. Máme veľmi kvalitných, vyškolených, ale na druhej strane sú nedobre zaplatení. Pretože keď jedna kurátorka má neviem koľko stoviek detí, tak keď som sa rozprávala, hovorí, a čo mám urobiť, tak prvé riešim tých, čo sú na ulici. A to ostatné ostáva. Ešte keď jej príde, že to zahraničia písať nejaký papier, je to hrozné. Viem o tomto a teda stretávam sa s ľuďmi, s ktorými to chceme riešiť, lebo naozaj majú 600 eurové platy, riešia kopec problémov. Tých problémov je viac ako dosť, lebo po covidovom období pribúda rozvodov, to je asi samovraždy detí, utekajú z domu, psychické problémy, to je pokoronovatá odozva. Áno. Ono to nastavenie celkovo. Prosím ťa, ukáž ten obrázok zo včera, lebo to so všetkým súvisí, ako deti nedokážu komunikovať a vyjadriť, ak to teda nájdeš dobre, nedokážu vyjadriť verbálne, lebo občas robím s tými deťmi, čiže oni nedokážu verbálne vyjadriť skutočný ten problém a preto sa ide cez tú kresbu a cez to maľovanie, lebo tam sa teda vedia lepšie tie deti vyjadriť. Aby sme ale teda nehovorili len o Anglicku, už len v krátkosti. Potom, ako vystúpilo Anglicko z Európskej únie, zhoršila alebo zlepšila sa tam situácia, pokiaľ ide o deti? Čo sa týka detí, sa zhoršilo, pretože niektoré zmluvy, ktoré boli medzi Anglickom a Slovenskom, už nefungujú. A aké zmluvy napríklad? Brusel 2 a iné, ktoré boli medzi Európskou úniou a Anglickom. Oni pomaly, vlastne teraz je to obdobie do 25. roku 2025, kde oni kryštalizujú, čo budú akceptovať a čo nebudú. A to nikto nevie. Čiže ten Brexit mohol byť aj účelovo vyriešený tak, aby sa anglosaská základňa stala nejakou mekou pre tie najväčšie špinavosti, lebo pokiaľ viem, tak aj bankový systém sa riadi odtiaľ a čo sa týka odoberania detí, to Anglicko bolo vždycky akože na predpasie číslo 1 a potom Škandinávia, ale Anglicko bolo úplnou mekou, pretože tam myslí pravidelné deti, ktoré už potom nikdy viac nevidel. To sú teda v západnej Európe, keď dieťa odoberú, dajú do náhradnej rodiny na krátkodobo. Hej, majú tam ako servis, tá rodina je platená, či má deti alebo nie, ale keď má dieťa, dostáva ešte navyše peniaze. A súd rozhoduje, čo s tým dieťaťom vrátiť, nevrátiť. Z tých prípadov, čo som mala, 2-krát vrátili rodičom. Prepáč. Koľkých, prosím, asi zhruba? To je z nejakých 60 prípadov. To je mizivé percento. Ale to boli na 100% na jednotku rodičia. Hej? Jozef Beňo nám píše, že mňa situácia v UK nezaujíma. Tento systém v Anglicku či v Norsku považujem za zvrátený a pochybný. Súhlasíme. Absolútne súhlasíme. Či Barnevernet v Norsku alebo či v Anglicku, tento sociálny systém je zvrátený. Pozor, je to systém, ktorý ide zo západu a v rámci nejakých progresívnych
zmien sa môže stať, že takýto podobný systém bude aj tu u nás na Slovensku. Preto zdôrazňujeme, že sociálny systém u nás na Slovensku, tá sociálna politika je nastavená celkom dobre, ale tie chápadlá tej chobotnice, aby ju zničili a zlikvidovali, sú obrovské, ten tlak je veľký, takže dávajte si na to pozor a práve preto o tom dnes aj rozprávame, lebo obchod s deťmi, biznis na orgány, deti na predaj, pedofília a všetko toto, o čom v podstate rozprávame. Deti cez zákony na Slovensku vo vzťahu k európskym krajinám, podobne ako si to ty robila, a zároveň postriehnúť, aby sociálky neexistujú, aby boli súkromné spoločnosti. To jednoducho musí byť štátna záležitosť a musí plne zodpovedať za svoju činnosť národu. Hej, a potom na základe toho aj veci, ktoré... Toto je najpodstatnejšia vec. V každej krajine, kde štát prestal mať kontrolu nad sociálkou, zmenili sa pravidlá. V každej tej západnej krajine, kde môžu si adoptovať deti jednopohlavní páry, oni nemusia byť ani zosobašení, tak oni deti nechcú. Ani dať si vynosiť nechcú. Oni proste svoje deti nechcú, lebo so svojimi deťmi by neurobili to, čo s nimi robia. A čo s nimi robia? Zase konkrétny prípad Sakajtových bol zverejnený niekoľkokrát. Je to starý prípad. Ja sa teším, lebo 2 deti sa k matke vrátili, jak dovršili 16 rokov a sa vrátili. Ale čo prežívali tie deti a ako prežívajú, je veľmi ťažké. Lebo nevedia normálne žiť. Poďme konkrétne, čo sa stalo? Čo sa stalo? Tam otec bol možno trošku agresívnejší. Sociálka mala mať 7. alebo 8. dieťa a pri porode jej odobrali deti. Všetky do 16. roku života. Dospelé deti jej nechali 2. Tam 4 deti išli a jej najmladšie deti, to maličké, čo porodila, a druhé najmladšie dali k homosexuálom. Určitý čas mohli chodiť na návštevy. A ja teraz budem trošku akože veľmi priama, takže aj keď sa dotknem, tak predýchajte to. Deti mali rozrazené zadky. Matka išla so chlapcami na záchod a keď ich utierala, videla, že išla krv. A keď to nahlasila sociálke, zrušili kontakty. Rozumieme si. To nie sú že nejaké vymyslené vety. Toto sú skutočné prípady, v ktorých som zainteresovaná. Ja poviem hneď na rovinu, toto je jedna z agent, ktorej sa budeme s Martinkou, a to hovorím všetkým divákom úplne s plnou vážnosťou. Toto je jedna z najtvrdších agent, ktorú budeme riešiť v prípade, sa tam dostaneme, a nekompromisne pôjdeme tvrdo po tomto. Sociálny systém treba veľmi, veľmi na Slovensku podporiť, aj zvýšením pracovníkom, aj s odmenami. Nie je mysliteľné, že sociálny pracovník na Slovensku odrobí 1-2 roky a ide niekam inám. A proste sa to robí na veľmi, na ničom. Ja, už sme spomínali tie platy, riešime, stretávam sa s týmito ľuďmi, čiže je dôležité sa tomuto venovať. Už len kvôli tomu pretlaku týchto progresívcov, že manželstva jedného pohlavia, to je predĺžená ruka toho, že už potom si chcú adoptovať deti. Čiže to, o čom ty rozprávaš, čo funguje. Každý právnik povie, že keď chce niekto s niekým žiť, môže si urobiť záveď, môže prepísať majetok na koho chce, môže urobiť si zmluvy, ktoré sa dajú pred smrťou napríklad, môže dať plné právo na zdravotný stav komukoľvek, kto chce. Je to jeden úradný podpis a má to. Čiže tu nejde o to, aby nežili jednopohlavní ľudia spolu. Prosím. Keď to potrebujú, nech si žijú. Ďakujem. Ale nie s tým, aby my, čo sme porodili deti, tak aby nám niekto bral a s nimi robil, čo chce. Ja som za to, aj tu v tomto vysielaní, že mňa zaujíma najviac problematika v zahraničí, čo sú deti. Jediný, kto ma vypočul seriózne, bol Milan Potocký a druhý pán Krajniak, Milan Krajniak. Ja som veľmi vďačná týmto 2 ľuďom, ale ostatní vo vláde nikto nechcel o tom. No ale čo s tým robil Milan Krajniak? Milan Krajniak zachránil 2 deti. Tlieskam. Môžeme povedať o tých prípadoch? Môžem povedať toľko, že dieťa sa zranilo doma
padlo na podlahe katolíčky, nie v Anglicku. On urobil jeden najvážnejší krok, že mal záujem o tie deti a druhý krok, že dvihol telefón a požiadal kolegu na ministra zahraničných vecí a začali konať, pretože Anglicko, tu hovoríme o procesných chýbách, o naťahovaní súdu. Tam bol taký účel. Sa zraní hoci kedy. Vyčítame si to my rodičia, bože, prečo som neutrala tú bodlovú, alebo môže sa hoci... 9 mesačí začína chodiť, čiže spadne. Je to áno, spadne, presne to. Teraz, ak sa neurazí pán Krajniak, spýtam sa, dalo sa v tej veci urobil jeden, za čo mu tlieskame a ďakujeme. Ano. Dalo sa v tých veciach urobiť oveľa viac. Určite. To znamená, že keby na tej pozícii, ktorý má záujem na týchto veciach, dá sa naozaj sledovať zdravie a šťastie tých detí. Dá sa. Ja som povedala pánovi Krajniakovi, aj Milanovi, aj iným, nebudem tých menovať všetkých, koho som oslovila, lebo to je zbytočné, že otvoriť trh do zahraničia, otvoriť štúdia a nepovedať, že dávajte si pozor, lebo v každom štáte je iný sociálny systém, iný právny systém, že to nie je Slovensko, je nezodpovedné od štátu. Preto ja som založila organizáciu a suplujem určitým spôsobom štát. Hej, lebo CIPS, bola tam pani Cisárová, to nebudem už spomínať, už je to minulosť. Prišla Editka a prípady sa začali riešiť. Začali sa riešiť, pripojili sa, hoci online, a boli ako už to, že Slovensko má záujem, že sa pripne a je na tom súde a zaujíma sa, či ten súd ide správne, nesprávne. CIPS je od toho. Nie, že či rodinné prídavky sú vyplatené alebo nie. To je iná agenta, to je finančná. Náš divák, že si sa snažila pomôcť cez CIPS spomínaný, ale že teda nič pozitívne sa vo veci nezmenilo. Presne, veď môže sa stať, ale robí sa niečo. Čiže preto poukázal aj Peter na Krajniaka, že či sa dalo urobiť viac a my sme naozaj svojprávna krajina, ktorá musí riešiť svoje vlastné naše deti slovenské, ktoré sú v zahraničí, lebo sme otvorená hranica, toto sú tiež dôsledky otvorených hraníc. Je niečo viac ako ochrana detí nie v politike, nie v úrovniach bežného spoločenského života, nie v celom vesmíre. Existuje niečo viac ako ochrana detí? Nie je pravda, že to je prvoradá vec a potom všetko ostatné? Od 2015 roku sa tomu venujem. A ochrana detí je myslená len populisticky u mňa. Áno. Ja to hovorím z toho, nie že tu presne na Slovensku, ale celkové. Prečo som proti znie a je to citové, ľúbezné, úžasné. Ale pozor, progresívci hovoria o tom, že nemajte deti, zachránite prírodu. Na to ešte nadviažem ja, spýtam sa tú otázku. Je pravda, že akákoľvek politická strana prezentuje vo svojom programe ako jeden z dôležitých bodov adopciu detí medzi pármi rovnakého pohlavia, že je to cesta k tomuto? Áno. Treba to zastaviť. Že ak Hlas Progresívne Slovensko, ale aj Hlas Pelegrini má 10 špičkových bodov, ktoré vyrieši diaľnice a jamy na cestách 3. triedy a má tam jeden z bodov adopcia párom rovnakého pohlavia, adopcia detí, že je to cesta do záhuby a žiadny dobrý bod mu nepomôže v celom na jeho pozitívnu kariéru. Pre mňa áno. Pre nás všetkých áno. Pre mňa áno, pretože dieťa je dar. Moja nosná myšlienka je, dieťa je dar, nie tovar. Áno, s tým môžem... Od 2015 roku s tou myšlienkou žijem. Žltú nosím, lebo donesiem trošku svetla do tmy. Na mňa sa otočia už až keď už CIPS na vládu napíšu, prezidentke napíšu a ja neviem kde kade, na ministerstvo zahraničných vecí, na ambasáde a ja som to posledné svetielko, ktoré aspoň rozsvieti. Všetky môžem odkázať, keď náhodou sa niečo stane v zahraničí, čo sa týka detí, ani nežiadajte ich naspäť ako rodičia. Je to zbytočne travený čas a nahrávate kartu
druhej strane. Lebo čím dlhšie čas trvá, tak oni vám po roku a pol alebo dvoch bez myhnutia oka povedia, deti si zvykli. Nebudeme ich traumatizovať. Píše aj ten divák, teda, že ide o odobrané, boli to deti odobrané matke v Írsku a do dnešného dňa sa neviem domôcť svojich rodičovských práv ako otec. Mne ho ľúto. Ja viem, o kom my sme boli spolu aj na CIPSE a bohužiaľ to je strašné. Nemôžem to rozoberať verejne, ale je mi ho veľmi ľúto. Nemusíme hovoriť a preto zámerne nečítam ani meno, i keď teda ten človek je tu podpísaný, ale zámerne to nehovorím von divákom, vidia ho len tí, ktorí fungujú na našom čete. Ale nedá sa pomôcť každému, ale každému, keď sa čokoľvek stane, a vám odoberú deti, tak je lepšie poprosiť mamu, brata, tetu, uja, kohokoľvek z rodiny, že viete dokázať, že to je vaša rodina a nech oni žiadajú. A Slovensko má právomoc žiadať deti na Slovensko. Dagmar, vrátim sa k tomu prípadu odobraných detí, ktoré boli dané homosexuálnemu páru. Nedokončili sme to a chcem to dokončiť. Ak teda mama zistila túto vec, ktorú si nám tu objasnila, aké možnosti má tá žiadne. Čiže ona tie deti dá znovu týmto tyranom pedofilom? Oni boli len na chvíľu, akože boli kontakty nejaký čas a im zrušili úplne. Čiže ona vôbec nevie, kde sú deti. Čiže ona odovzdá deti pedofilom tyranom? Neodovzdala. Ona porodila dieťa, počnú šnúru prekroja a ti dieťa vezmu. Dobre, zistíš tento strašný fakt. Toto sa udeje. A tých prípadov je o mnoho viacej. Ona nemôže zobrať tie dieťa utiecť? Z Anglicka sa nedá, je to ostrov. Ale toto je jedna z vecí, ktorú... Neexistuje cesta z Anglicka uniesť si vlastné dieťa, lebo je to... Poďme do Rakúska napríklad. Z Rakúska sa dá. Vieme, že sa podobné prípady dejú aj v Rakúsku. Aj v Nemecku. Ľudia, keď vidia, že sa inak nedá, tak sa snažia všetkými možnými prostriedkami získať naspäť svoje deti. Áno, normálne, áno. Štát pomáha, ale vtedy svoje vlastné deti aj z Rakúska, keby žiadali rodičia a ako starí rodičia, rodiny príbuzní, tak skôr tie deti dostanú, lebo keď rodičov niekto obviní, že je zlý, tak sú mizivé percentá, aby ich získal naspäť. Keď si čistý, keď ti dokážu, že nič si zle neurobil, aby si ty ich získal naspäť ako rodič. Existuje nejaká právna ochrana v prípade, že niekto teda zistí, že takáto neprávosť sa diala na území iného štátu s inou legislatívou, uniesie si svoje vlastné, že zoberie si svoje vlastné dieťa, unosí z ich strany, nie z jeho, a príde na Slovensko a požiada potom nejaký orgán o nejakú ozaj serióznu pomoc, ochranu? No, funguje to tak, že keď príde na Slovensko a si uniesie dieťa, tak si ho nikto nevšíma, kým nezačne návratové konanie. A v návratovom konaní naše súdy riešia, že tie deti vracajú do tej krajiny kvôli obvyklému pobytu. Keď som bola na jednom pracovnom stretnutí so sudcami a som sa pýtala, nech mi vysvetlia, čo je obvyklý pobyt a ako sa dá zmeniť, tak mala som odpovedané, že ten obvyklý pobyt sa dá meniť, ako ten sudca uzná za vhodné. A potrebuje na to papiere, lebo súd nezaujíma skutočná pravda. On chápe, že tá matka je dobrá, alebo rodičia sú dobrí. Ale na celom svete súd nezaujímajú pocity a len výslovné rozprávanie, svedectvo toho rodiča. Lebo rodič je zainteresovaný, rodič je emotívne viazaný a tak ďalej, hej? Citovo. Čiže tam len papiere. Dokladovanie papiere, že prečo by nemalo byť dieťa premiestnené naspäť. Prečo to robia tieto sociálky týmto rodinám? Prečo sa nezaoberajú vysokou kriminalitou, ktorú tam majú aj v prívale týchto migrantov? Prečo? Ja sa zamýšľam nad tým, že prečo deti dávať do adopcie plnej? Prečo dieťaťu zmeniť celú identitu? Kto má na to právo? Teraz znovu poviem také niečo, čo sa nebude každému páčiť. Máš doma psa. Máš rodokmeň a keď ho ideš páriť, tak si vyberáš s akým psíkom, aby tie maličké boli čo najlepšie, najkrajšie. Aby mali nadanie, ja neviem, dohľadávač alebo strážca, ja neviem aký. Ale my tým deťom bereme identitu. Vôbec niekto sa zamýšľa alebo sleduje správy, že keď dieťaťu dajú vedieť v 16-ke, že si adoptovaný, čo s tým dieťaťom urobí. Každé
tretie to nejako zvládne, ale tie dve urobia pokus o samovraždu. A sa otočia od tých rodičov, čo chovali, že nemôžu na nich ani pozerať. Majú peniaze, majú krásne byty, majú všetko. Ale ja by som sa Dagmar vrátila do tých rodín, kde sú biologickí rodičia, funkční, teda o tých rodinách, o ktorých rozprávaš, a zrazu teda tam zaintervenuje sociálka, úplne psychopaticky, že teda dieťa spadne, oni zoberú to dieťa, ty hovoríš, že teda už to dieťa neuvidia. Tak v týchto prípadoch, prečo sa tieto sociálky, aký je ich účel zobrať tieto deti týmto normálnym, funkčným, zdravým rodinám? Za ten čas, čo sa s tým zaoberám, ani jedno dieťa nebolo vrátené skôr ako 6 mesiacov. Ale prečo je to zámer tých sociálok? Aha, čiže to je normálne, že lov na problémy a vyberanie detí. Dostane zase niečo. Čiže tam je veľmi... Čím viac detí ulovíš... Predpoklad, že každá tá súťaľka, hlavne súkromná, je vyslovene účelová na nejakú... Ja nehovorím, že každá. No ale predpoklad taký je, ak sa ukazuje, že tie deti tak dokončia. Na druhej strane, ak 2 z 3 adoptovaných detí, pokiaľ sa im povie pravda, sa pokúsia o samovraždu, veď taká štatistika, to je teda 66% úspešnosť samovraždy, teda pokusu, tak musí zastaviť samotnú adopciu. Hovoríme o deťoch. Zober seba a keď by si podvádzal svoju manželku a ti povie po 5 rokoch, že však ja ťa podvádzam. Čo by si prežil? Ako? A to dieťa čo prežíva? Že žil v klamstve z vlastnej identity, všetko. Že sklamanie z niekoho druhého je iné ako sklamanie zo svojho vlastného sveta. Lebo ale jemu sa zrúti svet. Len po obraz na neho, druhého, ale obraz na seba samého. Áno. A to je oveľa katastrofálnejšie. Pozri sa, keď máš nejakú genetický problém, to sa môže prejaviť po rokoch, že máš nejaké zdravie, hej, aj u toho dieťaťa. A teraz, dajme tomu, otec by mohol darovať ladvinu. A nemôže, lebo nie je otcom. Nie každý prípad vysvitne len v tých 16 rokoch, keď povedia, alebo oni tvrdia, že to je už vek, kedy to dieťa dokáže to zvládnuť. Nedokáže. Nedokáže to zvládnuť ani 30-ročný človek. A čo teda vlastne odporúča? Že čo ja odporúčam deti vychovávať v tom svete, že je adoptované od dňa, kedy príde do toho domu. Každému jednému. Aha, dobre, čiže ty hovoríš o tom, ja s tým súhlasím, čo hovoríš. Dieťa má vedieť vždy pravdu. Je to bolestivé, ale menej bolestivé. Prečo, keď máš dieťa maličké, 2-3 ročné, hovoríš, povieš mu, ja som není biologický otec, ale ťa milujem a vychovávam. To dieťa s tým rastie. Inak pozdravujeme Braňa Ladického, ktorý bol rovnako našim hosťom. Ako nám píše, dieťa nesmie byť. Ja ho pozdravujem. Pestovanie si vlastného imidž, dieťa potrebuje stálosť a vernosť. Rozprávali sme s ním o projekte Detské mestečko, ktoré bolo zrušené vládom, kedy vládol teda Dzurinda, Radičová a Mikloš, komisár pre deti, a dlhé roky bol predsedom Úsmev ako dar, ako aj člen nadácie otvorenej spoločnosti Georgea Sorosa. Braňo, pozdravujeme ťa. Ďakujeme za správu. Môžem sa jednu technickú otázku, ktoré možno budeš vedieť odpovedať. Aký je súvis medzi homosexualitou a potom následnou pedofíliou? Máš nejaký takú nejakú indíciu, že pedofil je vo väčšej miere homosexuál, ktorý si adoptuje dieťa? Veľmi ma to zaujíma, je to technická, konkrétna vec, ale že či tam je nejaká korelacia. Pre mňa všetci, čo sa hlásia k tým LBGDI a homosexuál, lesby, môže to byť aj zoofil. Akýkoľvek. Oni sa tam hlásia všetci a oni sa vlastne hlásia k tomu, čiže tam máš všetko. No a táto skupina je tak trošku detašovaná od tej pôvodnej, zo starého Ríma, kde bola tá homosexualita, ja neviem, ja mám taký pocit, ako vtedy neboli médiá, ale tieto zvrátenosti boli vždy, ale práve tieto médiá by mohli odhaliť tieto veci a stanoviť jasné pravidlá, že čo je cez čeru a mimo toleranciu tej normy. Čiže ak je niekto homosexuál, tak proste zadať jasné pravidlá, že adopcia nie, v obývačke si robte čo chcete, alebo v tej spálni, ale to... Ale oni môžu
Na celom svete môžu. To keď si kúpiš dom a s kým žiješ, nikto. Mám aj ja priateľov, ale oni sa ani k týmto nehlasia. Porušíš ich vnútornú integritu tým, že im odmietneš možnosť adopcie dieťaťa? Ja si myslím, že nie. Ja som proti tomu, aby dieťa nemalo otca a mamu. Už akúkoľvek, ale mala by tam byť žena, ktorá láska, hladká, mojka, boská, varí a robí ten krb a otec, ktorý robí trošku tú pevnú ruku. Ten vzor chýba. Ja si berem slova od pána Kufu. Je to jeden veľký človek, ktorého si nesmierne vážim. Navštevujem ho dosť často, on mi tak zoberie to všetko ťažké, tak rukou a s tým, keď na psychickú očistku, áno. s ťažkými vecami. S veľmi ťažkými, takže mne to robí dobre a on sám vysvetľuje tiež, ako môžeš nahradiť otca, keď si žena. Ty si taká zbehla v tých štatistikách, ešte jednu vec sa opýtam. No. Existuje nejaká korelácia medzi tým, že adopcia páru homosexuálov Nie, to nikto nie. Pokračuje ďalej v homosexualite toho dieťaťa, následne v tom jeho živote sa to nejako prejaví? To tam tak vtlačí? Sú to veľmi zle znášajú deti, tú homosexualitu, keď majú takto rodičov. Dajme tomu. Iné páry? Alebo Nie, doma. Keď si niekto myslí, že anglické všetkému otvorené je tam super, alebo v iných štátoch, tak treba ísť a skúsiť. Tiež skúsenosť, jedna mamička mala deti vlastné. A keďže prežila veľmi ťažké obdobie, bola týraná, tak bola preorientovaná. Ja beriem, že to sú ľudia, ktorí prežili niečo veľmi ťažké a sa hľadajú, sa nevedia nájsť, tak sú zrazu homosexuáli. Hej? Áno. Žene. Tak začala žiť so ženou, ale čo to dieťa jej robilo doma? Jak sa tí spolužiaci smiali tomu dieťaťu? To treba vcítiť sa do toho. Toto by som si vedel predstaviť, že ochránime homosexuálov pred týmto verejným výsmechom, ktorý je fakt založený na totálnej nevedomosti a hlúposti človeka. V tomto by som ich ochraňoval. Pretože naozaj toto je cez čiaru z tej druhej strany toho spektra tých obyčajných ľudí, čo sa vysmievajú takémuto človeku. Lebo toto je príklad, ktorý si ja zaraďujem medzi... Ale bohužiaľ je to tak. No. To dieťa malo problém ráno stať do školy. Malo problém brucha bolenia, proste psychické problémy. Čo v takomto prípade? No, tak matka sa spamätala a začala žiť radšej sama. Hej? Ale proste to vlastné dieťa, ale keď mala adoptované? No sú politici u nás, ktorí, teraz sa to tak preháňa, veď je tu predvolebná kampaň, veľa politikov a z tých, ktorí boli pri vládnej garnitúre, teraz tak hovoria o tom, že sú za to, aby sa teda páry rovnakého pohlavia mohli brať, aby presne tie veci, ktoré sú právne vysporiadateľné aj mimo toho zväzku, aby si teda mohli toto riešiť. No a potom je následne druhý krok, adopcie detí. No, čo teda absolútne s tým nesúhlasím. Môj názor si počula, som proti adopciám. Je toho stále viac a viac? Je toho stále adopcie? Viac a viac? Alebo chcenia zo strany párov rovnakého pohlavia adoptovať si deti? No asi je, keď v Bruseli je burza detí. Obchod. Áno. To vieš o tom. To sú deti na predaj, normálny katalóg a cena. Teraz zase otočím to trošku ináč. Rodičia veľmi radi dávajú svoje detičky nafotené, v plavkách, ľahko oblečené. Všelijaké fotky dávajú z dovoleniek, doma čo sa deje. A uvedomuje si niekto, že môže sledovať, že si vytipuje a že môže tiež tak prísť o dieťa. Ja vždy rozprávam, kto je so mnou v styku na Facebook, dávať fotky nepriamo, dávať z diaľky, už keď musí niekto dať, že kde bol na dovolenke. Pozrite si stránku, zabudla som, ako je jeden policajt tu na Slovensku, založil tiež také a zaoberá sa deťmi, ktoré sú sexuálne zneužívané alebo týrané. Len tomu sa venuje. Dávam klobúk pred ním dole, lebo to je tiež veľmi ťažká téma. A on tam tiež
krásne napísal, že či si uvedomujú rodičia, že keď vystaví, keď ide na dovolenku, presne rozpíše. Aj zlodejov si objednáva ten človek. Napíše, ideme na 2 týždne tam a tam, hurá, tešíme sa, balíme. No, tak dobre, no tak ponúkni si sme dom. na ceste domov. Áno, a už idú. Nie sme. Už idú, tak už idú. Utekajme, už idú. Trošku treba používať akože naozaj ten sedliacký rozum a deti chrániť. Bol jeden prípad v Anglicku, kde takéto nahé dieťa nafotili, upravili, že dali plavky dole, dali na pedofilské stránky a z tých stránok zistili, že to dieťa čie je. Rodičom odobrali. A nevysvetli, že to nie ja som dala fotku, že to nie je pravda. To sú veci, kde treba veľmi uvažovať, že čo sa robí. Čo, Peťko, čo nazvieš? Nie, tu som si klikol stránku Men Having Babies. Tak teraz... stránka, kde sa môžu zúčastniť, môžu tam mať svoj membership úchylný a môžu sa zúčastňovať rôznych, ako by som to povedal, veľtrhov, kde sa ponúkajú deti. Myslím si, že tam môžeš mať v dispozícii ženu, ktorá ti ho vynosí, alebo už dostupné, ktoré sú voľné na tomto trhu. Na toto nie je paragraf? Na toto je... Ja neviem, na čo je paragraf, ale pre mňa internet je najväčšie zlo, aké existuje. To až sa mi ťažko pozerá na toto. A teraz tí tehotní muži, a teda ako muži dojčia svoje deti, no, to je fakt Sodoma Gomora toto. A my musíme ochrániť naše deti pred týmto, lebo to jednoducho mužom nepatrí. Dámy a páni, to je príroda. Nepatrí. Proste vy muži nemôžete dojčiť dieťa alebo porodiť dieťa. Preto je to tak zariadené v tej prírode, že to my ženy, čiže prirodzene to nevie ten muž. Dobre, že na tejto stránke, nás teraz nevidno na tú stránku, mi vyskočilo pri prehliadaní tej stránky dvaja gejovia dole, ktorí pravdepodobne sú, to je nejaký startup špeciálny. To je chore. A dvaja muži, ktorí držia každý jedno malé bábätko a jedného malého psíka. Už ako tu sme skončili inak. Ako ľudstvo. Tu je rovnosť. Ako ľudstvo. Tu nie je ako, že psík je rovný dieťaťu. Tu je tá benevolentnosť akémukoľvek rádu. To ozaj, ja neviem, jak ten prozreteľnosť spraví, ale to musí zasiahnuť nejaká vyššia moc, lebo toto nestihneme urobiť edukáciou dieťaťa, pretože to musí nejako, ja neviem, ako to premyslieť. Poviem ti modu. Nech sa páči. Odobrali jednej rodine 7 detí. A oni ich teraz rozdelia, každé inde, po iných mestách, nikto nevie kde, stratia sa. A teraz si predstav, že sa zoberú. Incest. A ako to vieš? Až keď sa dieťa narodí. A keď je problém? Keď som toto hovorila, tak mi povedali, že som fata morgana, že si vymýšľam. A potom vyšiel jeden článok, že bratranec so sesternicou sa tak vzali. To zistili, hej, potom išli na rozbor krvi a tak ďalej. Ale je to možné. A nikto sa nezamýšľa. Ale prečo môžu zobrať identitu deťom? Kto toto vymyslel? Niekto, kto chce nás všetkých akože úplne zrušiť. Pôjdeme k záveru k tomu, že čo môžeme proti tomuto urobiť, aspoň my na Slovensku. Ešte tu mám tému, koľko detí prešlo cez hranice Slovenska, napríklad ako ten 11-mesačný chlapček na darovanie orgánov. To sa nevie, ale len viem, že cez Slovensko sa deti transportujú, čiže je transport, ide na hranicu, hranice zoberie ďalší pracovník a ďalej a nikto nevie, kam idú. Aspoň to neviem. Ja poviem jeden príbeh, ktorého som bol svedkom, ale len akože v digitálnom svete, keď sme to riešili s Ibi Majgom. Stalo sa niečo také a teraz ma opravte, alebo kľudne povedz aj konkrétnosti, ja poviem iba príklad, ktorý nie je založený na úplnej ako pravde tých informácií, ktoré poviem.
že lietadlo z nejakej kolónie francúzskej letelo do Španielska. Bola to francúzska kolónia a dostali poruchu niekde na severe Afriky a museli pristáť niekde v severnej časti Afriky, neviem v ktorom štáte. A okamžite samozrejme tam prišla armáda, vyvliekli, to som videl na vlastné oči na tých videách, pretože sme to s Ibim riešili, vyvliekli tých dvoch pilotov, tie letušky, normálne klasika, čistý, pekný európsky pilot a letuška, a vyhodili ich tam do takej tej prašnej oblasti v tej Afrike a potom začali vyťahovať 3000 detí z toho lietadla. 3000 detí, nie 3000 detí. Bolo tam asi 100 alebo 200 detí bolo. Áno, vo veku od nejakých 3 do 6-7 rokov. Áno, viem o tom. A toto... On to zastavil vlastne. On to zastavil, áno. Ich zatkli a vlastne zistili, že toto sa deje na pravidelnej báze. Ale že to sa rozhádže po Španielsku. A... Nevieš kde. Môžu ísť aj do Ameriky, to nikto nevie kde. Ale to lietadlo vraj má... Ono pristane niekde a čo sa deje ďalej? Povedali, že Francúzsko a Španielsko, že tieto linky tam pristanú, to sa tam rozdelí tento tovar a už a to mi povedal Ibi, a že už pravdepodobne buď putujú na orgány, alebo na adopcie, alebo pedofilom. Áno. Ale to je jedno lietadlo, ktoré malo poruchu. Koľko takýchto lietadiel z tej Afriky letelo? Z Afriky sa unášali ľudia vždy. Už loďami. Áno. Hej. A to len pokračuje. Panieri, Portugálci. Keď som si pozrela niektoré, že juvelná justícia, niektoré zábery z Afriky, lebo to funguje stále, tak vraj to je jeden z najlepších obchodov. Odkedy sme spolu naposledy rozprávali, to bolo v čase covidu, už si to nepamätám celkom, ale asi tak na začiatku covidu to bolo nejako. Vtedy sme ešte ani netušili, že ten progresivizmus pôjde tak do popredia, tie Pride pochody, na ktorých teda chodia odhalení tí ľudia. Prosím ťa, ukáž tie fotky. Aha, ty ich nemáš, ja som ti ich neposlala. Včera sme boli v centre mesta a divadlo Pavla Orsaka Hviezdoslava je zahalené vlastne do dúhovej zástavy, teda že sa zúčastňujú Pride pochodu a týchto zvráteností. Čiže odkedy si bola u nás až do dnešného dňa, ten svet stále má nabehnuté a našliapnuté na väčšie a väčšie zvrátenosti. Čo môžeme, Dagmar, proti tomu urobiť? Ako sa vieme zomknúť a ísť proti tomuto do rovného boja? Rozprávať o tom, upozorňovať, že čo sa deje v širokom svete, veľkom, pretože Slovensko je malá krajina. Má veľmi dobre nastavené zákony, aj opatrenia a chráňme si ju. A hlavne tú rodinu. A ja, keď som mala silu, tak napríklad na internete zruším, aby mohlo byť vysielané porno. Keď som mala vysvetlené, že prečo vlastne porno a pornografia všetko zadarmo dostupná, kde pornoherečky dostávajú... Oveľa lepšie dostupná ako kedysi. Je dostupná neskutočne. To proste je voľné. A keď som mala vysvetlené, že prečo, tak mi ostal rozum stať. A? Je to hlavne pre mladých. Ja ti teraz poviem niečo. Pre mladých chalanov, dievčence, však aj knihu, ktorú si ukazovala, to všetko so všetkým súvisí, lebo tam na školách majú... Sexuálna výchova pre deti od 10 do 15 rokov, vlastne, prehľad penisov na A4. A aby že vedeli, že ako masturbovať. Áno, to je veľmi dôležité. Čiže dostane knihu, dostane porno a taký 14-15 ročný chalan, dievčina nepotrebuje dotýkať sa s niekým, nepotrebuje sociálny život, rodinný. Jemu stačí virtuálny. On tomu nepotrebuje svoj. Určuje on pravidlá, ktoré mu teda ponúkajú. Vyhovujú. A potom už žiadne pravidlá nevie uplatniť vo svojom živote s inou bytosťou. Teraz ma počúvaj, čo som včera zažil. To je vrchol. Ja to dneska... My musíme vedieť, kde sa nachádzame. Včera sme boli na obede. A rozprávali sa s tým majiteľom. Ty vieš, čo nepovedať? Neviem. Dobre. A on hovorí, že tá mládež je tak skazená. Včera alebo predvčerom tu boli mladé baby. A oni sa rozprávajú o tom, že čo si dneska robila? No, konečne som si dala vybieliť anál.
V reštaurácii ja som sa skoro pogrcal. Hovorím si, počkajte, prosím, čo? To je bežná debata. To je bežná debata. Tu sa bežné zvrátenosti a vieš, kto to urobil? To urobili liberáli, urobili jednu veľkú zásadnú chybu. Oni úchylky boli vždycky v malinkom množstve vždy, stále. A oni spravili to, že požiadali svoje dcérske spoločnosti cez mimovládky Soroša, cez svoje kúpené médiá, aby už začali prezentovať, že napriek tomu, že to je strašne malinké percento týchto úchliek, poďme to prezentovať, že už je to všade, už sa to nedá zastaviť, bude síce problém, ale už od začiatku až do konca prezentujme, že už je to bežné. Ono to vôbec nie je bežné. Je to zvrátené a choré a tuto treba zastaviť. Ešte ťa doplním k tým zvratenostiam, lebo v Anglicku je možné, je na to nemocnica, kde sa rozhodneš preoperovať, zmeniť pohlavie. No už je to aj v Nemecku. Prídeš, prerobia. Deti nepotrebujú súhlas rodiča. Áno. Od ktorého? To je oficiálne. Od ktorého? Kedykoľvek, lebo v škole im vysvetľujú, že môže byť dievča a chlapec, nie? A ty si sa stretla s nejakým takým, že poznáš také nejaké dieťa? Nepoznám, ale poznám prípady, ktoré boli medializované a teraz je hromadne dávajú na súd žalobu. Ďakujem za doplnenie. Žalobu. Naskakujúci anglické slovíčka. Že by akože žalujú ten celý inštitút, že ich preoperovali, lebo sú nikto. Áno, nikto. Presne. Nemá cit, čiže sexuálny život nulový a nepatrí nikde. Nemá nič. No ale títo budú bojovať, aby niekde patrili, čo sa pridajú k skupine zvrátenosti. Oni teraz bojujú za to, že než niečo také idú robiť, tak mali dostať psychologické vyšetrenia, psychiatrické. Čiže vráca sa to naspäť. Rozumieš? Keď oni sa tam dali 10, 20, 50 dohromady a žalujú, tak sa začne s tým niečo robiť. Pretože nie je normálne, že sa narodíš s mužským génom alebo so ženským a ja si teraz poviem, ja teraz chcem byť chlap, lebo sa tak cítim. Tak sa to nedá. Čiže milí rodičia, tam musia zasiahnuť rodičia a nie, že vaše dieťa vám v škole prerobia, že si nebudete na to dávať pozor, že zrazu sa tam niečo udeje a to dieťa príde domov v rámci puberty a povie, že ja chcem toto a ty, mama, mi nebudeš predsa diktovať, nie, lebo nemôže robiť, lebo nemôže a toto je celé chore a zvrátené. Stále dokola sa mi tu ukazuje ten film Sound of Freedom, ty si ho videla? Necelý. Nemám čas ani pozerať televízor, ani filmy, ja si ho chcem pozrieť, pozrieme ale spolu. presne ako vy, niektoré diváčky tu píšu, že bojím sa pozrieť si to a to je to, že sa bojíme tej pravdy. Netreba sa bať. Nesmieme sa bať. Právo sa bať. Áno, nemáme. Lebo nezachránime nikoho. My nemáme na to právo. Nás musia takto držať a podstrčiť a napriek tomu, že budem robiť nie, tak niekto za mňa musí stáť silný a povedať, ty nemáš právo byť na tejto zemi, pokiaľ nie je ochotný to vidieť. Toto je skutočnosť, toto je pravda, toto je realita a musíš to vidieť, aby si začal konať. To nie je možné toto. Dagmar, ja v poslednej dobe objavujem medzi blízkymi, intelektuálne vyspelými, empatickými ľuďmi, citlivými, správne nastavenými a správne smerujúcimi v poslednej dobe fenomén, že každý jeden postupne padá do tej obrovskej morálnej, súkromnej špiny, že mi povie, ja nemôžem pozerať zlé veci. Jak nemôžem? To je podpora. To je podpora zlých vecí, pokiaľ nie je sprítomnená pravda. Oni musia vedieť, kde je pravda, lebo každý od toho uteká a vznikajú ohniská tejto špiny. Ohniská, ktoré vedia, že ku nám sa nedostanú tí, ktorí nás môžu zastaviť, lebo už sme tak špinaví, silní, že už sme im odporní a oni odvracajú tvár. Boh neodvracia tvár od špiny. Ani my nemôžeme odvracať tvár od nekalosti, bolesti a utrpenia druhých. Nechcem sa púšťať do témy adrenochrom. Lebo ja viem, o čom to je. Riešili sme to s tými africkými štátmi spolu s Ibi Maigom. To sú tak zvrátené a vážne veci, že to je naozaj cez čiaru. A myslím si, že by nás vypli, ale ak niekto má nejakú pripomienku k tomu, lebo to už je iba skok od rozpárania dieťatka, už je len skok k zbieraniu istých látok. Prečo podporujú potraty?
Prečo sú podporované potraty? To hádam viete. Čo sa robí? Čo myslíš teraz do vakcín? Nie vakcín, akože normálne potrat, hej? Akože žena otehotne na potrat. Na výskum na embryách? To, čo by bol výskum, ešte by som aj trošku chápala. Najdrahšie krémy na omladenie pleti sa vyrábajú. Z potratených plodov? Áno. Preto nekupujem žiadne krémy drahé, ja si kupujem tie najobyčajnejšie. Mám k tomu odpor. Ja ti poviem takto, keď si začala hovoriť, ja som si napísal, že nejakú takú linku prežitia akože vo vesmíre. Hej, že čistá voda, to si, každý nech si robí svoj názor, ale dostane sa nakoniec k tomu. Čistá voda, zdravé živiny, zdravý vzduch, potom zachovať nič potomstva, zabezpečiť im prísun čistej vody, zdravých živín, zdravého vzduchu a potom zabezpečiť im zdravé a podstatné informácie. Čiže na zabezpečenie prísun zdravého vstupu tých vecí a prísun zdravých informácií, tam je proste škála obrovskej kriminality a práve tejto špiny. Áno. Čiže my keby sme sa tomu aj všetkému začali venovať, či s Huliakom zdravá pôda, voda, les a tak ďalej, pozreli sa na oblohu, vyriešili chemtrails, my sa musíme okamžite vrhnúť na to, aby sme začali vychovávať zdravú niť potomstva. A výsledok by sme videli aj za 30 rokov. Zdravé dieťa, zdravá rodina, zdravý štát. A zdravý svet, povedzme. Hej, neukončíme to vždycky tým štátom, lebo to príde vždycky... Pre koho chcú títo liberáli zachraňovať svet? Pre koho chcú zachrániť prírodu a svet a žiť tu na tejto zemi, keď hovoria, že zedzte deti, nemajte deti, lebo nám ničia prírodu? Veď to je úplne zvrátené. A potom tie deti si chcú adoptovať, lebo v jednej ruke chce držať psíka a v druhej chce držať dieťa. No bohužiaľ, dneska sa chráni viac ten pes, medveď a neviem čo, ako deti. To bolo vždy. Za artroskopiu sa dali 3,5 tisíca eur bez problémov, ale keď ich syn potreboval na artroskopiu za 1,000 eurový doplatok ortopédovi, tak už váhali, či sa to nedá nejako inak. Ale tá istá rodina psovi zaplatila za 3,5 tisíca artroskopiu kolena. Ja ako ortopéd to viem, lebo sa ma pýtali, že či by som nebol ochotný urobiť artroskopiu psovi. Áno, dopeterovi, pamätám si na to. Ja už sa z toho musím smiať, lebo toto je... To poznám, už mám na to je chore. Je to chore. My sme mali tiež, keď psa známi a kdokoľvek, milovali sme toho psa, bol súčasťou nás, hej? Ale bolo odtiaľ potiaľ a keď ochorel, tak prevažne išiel sa utratiť, hej? Ale... Teraz to je všetko naspak sveta, ja neviem. Je to chore, vieš, najhoršie na tom, že tá náprava týchto vecí, ona nefunguje tak, že teraz si dáme priestor na vysvetľovanie. Nie, my musíme vedieť, my dospelí, veľkí, múdri, starí, starší a skúsení musia urobiť normy a tých druhých postaviť pred hotovú vec. Pred hotovú vec. A kto si múdry povedal, že ak je tu autoritatívne vedenie v tej spoločnosti, napríklad Matovičom, tak teraz, ak chcete dať veci do poriadku, a teraz sa možno zľaknú mnohí, musí prísť znova múdry a byť ešte autoritatívnejší ako on. Žiadne diskusie, musí nájsť okruh múdrych ľudí, okrúhly stôl, ktorí dajú veci do poriadku a znova nariadením vrátiť veci do normálu a nespoliehať sa na to, že po jeho nediskutovaní Matovičovom, to hovorím obrazne, môže tam byť banda, musí byť znova jeden múdry a znova nediskutovať a potom postupne do diskusie, ale tá múdrosť tu stále je, uchopiť ju a nariadiť ju. To sa nedá urobiť pozvolna. Pozvolne to urobil jedine vojna, kedy sa z rozbúranej spoločnosti a krajiny postupne vyvstáva spoločnosť tým spôsobom, že si povie, im nepadol dom, tebe padol dom, ja nemám na výber, ja s tebou musím vychádzať, nájsť spôsob, ja nemám deti, všetky zahynuli vo vojne, musím si nájsť partnera, s ktorým si budem rozumieť, nemám ja nič, on nemá nič, musíme spolupracovať, byť priatelia a naučiť aby sme prežili. Čiže buď autorita múdra, ako za Lao Tse, keď on diktoval cisárovi, ako má sa fungovať a bolo obdobie naozaj mieru, alebo vojna. Reset, tvrdý reset, ale nie ich Švábov. Dobre, dá sa urobiť, ideme už do záveru dnešnej relácie, dá sa urobiť niečo viac, ako teda len o tom rozprávať a komunikovať, dá sa urobiť niečo viac, čo by tam mohli spraviť? Martinka, ja si berem za veľký príklad otca Kufu.
nebyť jeho, tak istanbulský dohovor je dávno podpísaný. Voči istanbulskému dohovoru som veľmi otvorene a tvrdo reagovala aj v rámci rozpravy, ešte to minulé obdobie o istanbulskom dohovore. Dosť často komunikujeme aj tu u nás. Samozrejme, že som upozorňovala na to, čo je pod tou hlavnou témou nosnou, teda chrániť deti, teda ženy a deti proti násiliu. Už sme to niekoľkokrát vysvetľovali, že na to sú tu paragrafy na Slovensku, ale ísť tam ďalej, tak tam je presne to práve, prečo ten istanbulský dohovor vlastne je absolútne, ale absolútne zvrátený a treba ísť proti tomu. Chcela som povedať to, že Kufa, keď dokázal rozprúdiť, chodiť, rozprávať a získal podpisy, získal aj ľudí, veľmi veľa urobil preto. Myslím si, že každý jeden človek na tejto planete má podobnú možnosť. To je možnosť jednotlivca a ešte poviem... Stiahnuť aj ďalší. Je možnosť. Rozumieš? Kolektívu. Ešte takú optimistickú nádej chcem dať aj ľuďom. Aj keby sa všetko pokašľalo a vyzeralo by tak, že zvonka nám aj tak budú diktovať, lebo sme si to neustrieli a my sme kadečo popodpisovali, ešte je tu stále ignorácia. My jednoducho môžeme ignorovať tyrana. Keď sa zamestnáte do zamestnania, kde vám nadiktujú podmienky, ako máte pracovať, vy máte ešte možnosť odísť, alebo sa dohodnúť, že existujú lepšie možnosti. My máme možnosť byť neposlušní v akejkoľvek schéme, ktorú si myslíme, a nech tí ľudia nekričia. Nastavuje sa schéma, WHO povie, teda VHO povie, a my musíme potom, a už sme potom stratení, a nie sme Slovensku, sme Československu, to sú všetko nezmysly. My každý jeden deň môžeme všetko zvrátiť. Máme vlastnú vládu, máme vlastného prezidenta. Presne tak. Tak musíme ísť podľa vlastných pravidiel. Tak. Vlastná vláda, vlastný prezident, keď toto zlyhá, vlastná zodpovednosť. A potom rozhodnutie jednotlivca. Máme právo žiť náš život slovensky, aký si ho chceme my vytvoriť. Nič krajšie si na záver nemohla No a ešte povedať. Ešte chceš niečo dodať? Ušla mi myšlienka medzi tým. Tak ju chytíme. Ospravedlňujem. To v pohode. Vieš, čo nebýva v televízii zvykom? Tie tichá. To mi chýba. Ľudia si trošku porozmýšľajú, že o čom počuli trocha. My sme upozorňovali, že tá dnešná téma bude naozaj ťažká. Je ťažká. Nebudeme robiť toto, ale toto. Je to slabý odvar toho, čo sa vo svete robí. A kto má... Nie, že kto má, proste zoberte internet, používate ho, popozerajte si. Dohodneme sa jednu vec, keď náhodou Pán Boh dá, ľudia rozhodnú, že tam pôjdeme my. Neviem si predstaviť, že by niekto na mňa alebo na Martinku vytiahol nejaký nesmysel. Môžu si iba vymýšľať. Sme odhodlaní od začiatku, 3 roky sme to robili aj počas covidovej doby. Nikdy sme neuhli a do dneska, ak sa stalo občas, že prišiel niekto z obáločka, poviem, nie, urob to ako každý iný človek a chceš prispieť 10 €, podpor nás, lebo to je vaša televízia, to nie je naša. My si na ňu nenarokujeme. My budeme fungovať len dovtedy, pokiaľ nás budete chcieť pozerať. A my budeme pre ľudí pracovať, pokiaľ nám dajú svoj hlas. Ak by sa stalo, že nám dali svoj hlas, dohodneme sa tak, že budeme v tejto veci veľmi tvrdý, nekompromisný a budeme spolu komunikovať aj naďalej v mediálnom priestore a budeme informovať ľudí, aká je pravda. No, ja vám držím palce. Veľmi držím palce, aby sa dostali tam ľudia, ktorí majú zdravý sedliacky rozum. A ďakujem, že si spomenula, že toto je vlastne len taká kvapka toho, čo sa deje, lebo keby ste naozaj vedeli, čo sa v skutočnosti deje v rámci konkrétnych prípadov, ktoré, keď som tam aj bola, sme spolupracovali, ktoré mi chodili na stôl, tak nie len, že čítať, to bol pre mňa problém a potom následne riešiť, ale pri predstave, že by som takéto niečo mala zažívať, mi bolo fyzicky zle. Žijeme v ťažkých časoch, valí sa tu na nás vlna nejakých progresívnych premien, niečoho, čo keď si dovolíme povedať a nesúhlasíme s prideovými, okázalými, holými telami a zvrátenosťami v jednotlivých metropolách na námestiach, tak za to môžeme dostať dokonca 5-ročné väzenie. Tak k tomu môžem len povedať, držme si palce, aby sme dokázali ochrániť naše deti, spolupracujme a hrdo poďme vpred.
Ja som otvorená každému, kto tejto problematike rozumie a chce sa pridať, pretože len v súčinnosti ľudí sa dokáže zachrániť to dieťa. Sám človek veľmi ťažko. Robím to od 2015 roku. Tých prípadov prešlo veľmi veľa. Prešlo mi aj, to som chcela. Vidíš to. Sexuálne zneužívanie detí. Súd. Teraz jeden z rodičov povie, že ten druhý rodič sexuálne zneužíva. V Anglicku automaticky zákaz približenia k dieťaťu a ten rodič ide do basy a ho vyšetrujú. Proste oni musia psychologické vyšetrenie, doma mu zoberú všetky veci, ktoré má, elektroniku. Zažila som to v jednom prípade. Príde domov normálne polícia, kuklači a zoberú ti všetko. Plafón ti rozoberú, podlahu, všetko. Vieš, čo je zvláštne? A prosím? Vieš, čo je zvláštne? Že teraz som spomínala ten Pride pochod a do tohoto teraz táto téma. Tak tamto je zvrátené, ale ten Pride pochod už nie je zvrátenosť, veď to je na hlavu. To je to všetko na hlavu. No a teraz si zober, že v tomto prípade vypočúvali deti dlhodobo, 16 alebo 18 hodín nahraviek je, lebo v zahraničí sociálny pracovník bez záznamu nemôže ani s rodičmi rozprávať. Je krytý pracovník a je krytý rodič. Keď je agresívny rodič, tak tá kamera ho zastaví, že musím sa držať, hej? Nemôžem byť vulgárny, nemôžem atakovať tú pracovničku a tak ďalej. Má to svoje pravidlá. Ja som už tu rozprávala na ministerstve aj s pánom Krajniakom. Je dôležité, aby bolo to technicky všetko vybavené s kamerou. Aj policajti. Ideš na ulici, policajt má stále zapnutú kameru. Jedine cez druhému rodičovi a povedal tomu rodičovi, jak ste toto mohli, sociálke, jak toto mohlo prejsť, že je obvinená tá osoba z takého trestného činu. Keď deti bolo viditeľné, že to nie je pravda. Čiže ten rodič je čistý, no ale deti nemá. Hej? To je trauma, ktorá tam prešla. Ale je možnosť podať trestného, zase súd, ako ujmu z žalobu, že niekto o mne povedal, že som krivé obvinenie. Hej, a normálne dostane za to aj peniaze. Tento rodič nedal. Hej. Čo tu nám chýba, že na Slovensku, keď takéto obvinenie je, tak vyšetrujú dieťa a toho rodiča, ktorý to nahlasil. A aktéra nie. Jak je to možné? A jak je možné, že to dieťa musí ísť na kontakt s dieťaťom, s rodičom, tým, ktorý je aktér? Rozumieš ten paradox, ktorý chcem ukázať? Lebo, dobre, môže byť krivé obvinenie, ale dať tú 6-mesačnú lehotu, prešetri to psychológovia, vypočutie policajné, však na to sú inštitúcie, čo to robia, a potom môže sa dať kontakt. Lebo pani Rosenbergerová teraz tie deti má, a to je na psychiatriu, rozumieš? A tie deti sú v traume. Ale za krivé obvinenie, to by som dala do basy tiež. Alebo teda niečo, čo by proste nikto viac si to nedovolil. Lebo to není sranda. Lebo si uvedomujú tí rodičia, keď krivo obvinia, že to dieťa má potom takú nálepku na čele. Tie papiere sú, to dieťa chodí na výsluchy. Ono, keď tam klame, v tom klamstve žije. Keď hovorí pravdu, tak potrebuje hneď tú pomoc. No, to by si mali uvedomiť v prvom rade dospelí. Dagmar, srdečná vďaka za tieto ťažké témy. Akože dnes, okrem toho, že je teda poriadne horúci deň, tak veľmi ťažká téma. Som rada, že o nej rozprávame, že odkrývame tieto karty, tieto skutočnosti, ktoré sa dejú medzi nami. Pani Dagmar Sábal, ďakujeme, srdečná vďaka. Buď naďalej tým svetelkom v tej tme, rozsvecuj tú tmu, presvecuj, lebo vždy to svetlo presvieti tmu. Tak ti ďakujeme veľmi pekne, vám ďakujeme, že ste nás sledovali. Majte krásny deň, všetko dobré a dovidenia.
ja by som chcela poďakovať, že ste ma pozvali, všetkým divákom, že si ma vypočuli. Pozrite si moje webové stránky. Celé roky fungujem z vlastných prostriedkov a pokiaľ sa nájde niekto, kto by mi vedel pomôcť, tak budem veľmi rada. Potrebujeme toho veľa, robím aj zbierky, aj rozvážame, takže na tie operačné veci by sa nám zišli nejaké peniažky. Tak, ešte raz vďaka srdečná, držíme palce, spolupracujeme. Pán Boh požehná tú prácu. A vy majte krásny deň. Dovidenia. Dovidenia.